Ahoj všetci. Dnes sa budeme rozprávať o niečom dôležitom, o toxických zážitkoch z detstva. Verím, že pochopenie tejto témy vám môže zmeniť život. Toxické zážitky z detstva nás totiž môžu ovplyvniť oveľa viac, ako si uvedomujeme. Ale rozpoznať ich je prvým krokom k uzdraveniu. Na čo si teda dať pozor? Napríklad na prílišnú sebakritiku, nevysliteľnú úzkosť alebo problémy s dôverou k iným. Ak vám to znie povedome, vedzte, že nie ste sami. Skúste sa zamyslieť nad svojou minulosťou. Porozprávajte sa s terapeutom alebo s niekým, komu dôverujete. Pomôcť vám môže aj písanie denníka. Je však dôležité pamätať si, že identifikovanie týchto problémov je len začiatok. Vyhľadajte podporné skupiny, terapeutické metódy alebo vzdelávacie zdroje, ktoré vás povedú na vašej ceste. Oslobodiť sa od toxických zážitkov z detstva nie je jednoduché. Ale s pochopením, súcitom a správnou podporou je to určite možné. Urobte ten prvý krok. Identifikujte, pochopte a nájdite svoju slobodu.